ručné umývanie alebo umývačka riadu. Ktorá metóda je efektívnejšia? V tomto videu budeme testovať dve vidličky. Jednu, ktorú dáme do umývačky riadu a druhú, ktorú si umýjeme ručne. Prvú vidličku teda mám v umývačke a zapla som si umývačku na ekoprogram. Druhú vidličku si teda umýjem normálne húbkou a jarou, tak ako to robievam normálne aj v bežnom živote a nechám si to do druhého dňa píschnuť. Teraz si vyberieme vidličku z umývačky riadu a urobím vzorku. Dám tu také 3 odtlačky a zatvorím to. To isté zopakujem s vidličkou, ktorú som umývala ručne. Vzorky som nechala 3 dni odstáť. Toto je vzorkovník z neumytej vidličky vôbec, čiže zo špinavej vidličky. A toto ďalšie je zase vzorkovník z ručného umývania. Ako vidíme, boli tam mikroorganizmy aj baktérie, pretože sa nám tu urobili takéto plesne, ale mohlo sa to vlastne preniesť aj vzduchom, nakoľko vidlička bola v odkvapkávači. A toto je vzorkovník vlastne z vidličky, ktorá sa umývala v umývačke riadu. Vidíte, že tam nie je absolútne nič. A vy ako umývate riad?